Brazílčanovi Arturovi sa už nepáčil život, v ktorom nemohol slastne zaspávať v náručí svojich polovičiek. A keďže má až 6 manželiek, bol to hlavne technicko-organizačný problém. Do klasickej postele sa totiž celá podarená rodinka nepomestila, jasná vec. Arturo preto investoval 80 000 libier na 7-metrovú posteľ, ktorá pojme všetkých 7. Tucet ľudí na nej pracovalo 15 mesiacov a útulné letisko drží pokope 950 skrutiek. Hrdý Arturo vyhlásil, že týmto životným staviteľským počinom uľahčil sebe a manželkám život a až teraz im ukáže, čo je to láska. To je taká... takto minúta, no nič. No, takto. Ja som si tak myslel, že by vás zaujímalo na to, koľko by to vyšlo Borisa Kolára. Tak za predpokladu, že by chcel spať so všetkými matkami svojich detí a zároveň teda bereme do úvahy ten parameter, túto Artura, 1 meter na posteloosobu, tak by Kolár potreboval 11-metrovú posteľ, ktorá by ho stála zhruba 125 600 libier, čo je v prepočte na eurá 147 000 približne. Čo je v prepočte na Škody Fabie v základnej výbave 10,8 škôd. Čo je možno aj škoda peňazí. Ďakujem za pozornosť. No ja len stručne k tomuto. Keď chceš 6 ženám ukázať za noc, že čo to je láska a kedy chce spať. Čo to je za noc? A ja tiež týmto... Strašná blbosť. Ja nerozumiem tiež týmto mužom. Ja som počul od známych, teda, že mená nie sú dôležité, ale Tomáš so Samom vraveli, že aj jedna manželka je niekedy príliš. A ďalšia vec, priateľa, však on tento... To nemôže byť tak, lebo... Ja s ňou Mišovi pomáham, ale on o tom nevie. Ja nie som ženatý. Takže neviem, o čom hovoríte vôbec, ale uvedomte si, že ten Arturo počúva od 6 žien naraz, že nechráp, hej, v tú noc, alebo bolí ma hlava, alebo to najhoršie je, že 6 svokier má Arturo a všetky naraz u neho na návšteve. To je... Chcem predstaviť, to musí byť hrozné. Celé je to blbosť, podľa mňa. No. Je, podľa mňa, lebo navyše, ja som nikdy čítal, on sa to vyhráža, že ja im potom im ukážem, že jak to tam je, že čo je to láska a takto. No, ja som o Brazílcov počul, že oni nevydržia toho veľa v posteli. Mám to z počutia, aby ste si teda nemysleli. A že oni sú na poslednom... Či pôvodne mala byť tá posteľ meter dlhšia ešte? oni sú v tom rebríčku úplne už akože... Pod nimi, kto už naozaj, že veľa nevydrží v posteli, sú už len antivaxéri. Ale u nich sa myslí nemocničná, takže to... Ja som si... Jak to máš z počutia? To si nejaký Paolo hovoril, že Tomáško, ja veľa nevydržím, ale s tebou sa hecnem. Ja som si spomenula pri tejto téme na jedného nášho kamaráta, keď bol mladý, tak balil baby na posteľ, čo nie je nič, samozrejme, výnimočné. Ale... nie, na skladáciu. Počujte, on mal takú... niekde výbanke chalupu, takú malú chalupu a mal tam teda skladaciu posteľ a keď si tam doviedol babu, tak tú babu vždy, tak tu mám pre teba postielku a ona, ako náhle si na ňu sadla, tak ona sa zavrela, tá posteľ. Pamätáte sa, aké boli ruská, tie kovové? Ruská posteľ sa to taká ruská, áno, to sa volalo ruská, to ju riadne švaclo, dobilo a on potom bez problémov ju dostal do tej svojej. Mne ešte napadlo. To je konečne vieme, že čo znamená doslova zbaliť babu. To do toho postele ju naozaj zbalilo. Lepšie je mať skladaciu u babu a nafúkneš si ju ako chceš. Koľko možností? Ak máš viac manželiek, je to poligamia. Ak máš dve manželky, je to bigamia. Ak máš jednu, je to monotómia. Je to blbosť. No.